Vyzývam, aby urobili už známy test Robertom Ficom. Je pekný vtip, že sused mi zabil mačku. Sused je volič Smeru. Fico zabil mačku. Ďakujem pekne. Ďakujem, že ste prišli. Sused mi zabil mačku. Sused je volič Smeru. Fico zabil mačku. Necítim žiadnu nenávisť voči neznámemu človeku, ktorý ma dostrieľal. Nebudem voči nemu vyvíjať žiadne aktívne právne kroky ani žiadať náhradu škody. Odpúšťam mu a nech si to, čo učinil a prečo tak učinil, vysporiada on sám vo svojej hlave. Nakoniec je evidentné, že bol len poslom zla a politickej nenávisti, ktorú politicky neúspešná a sfrustrovaná opozícia rozvinula na Slovensku do nezvládnutelných rozmerov.